Tu je ulica číslo 19 a tu vás naučíme tancovať. No, začiatočníci sa už zlepšujú. Áno, už vidím, ako vrtia zadkami. Wow! Show it to me, baby, come on! Bravo, bravo! Výborne, hýbeš sa výborne. Počuj, keď už hovoríme o zadkoch, prečo ten môj nepoboskáš? No tak, to je na rade, come on, you! Come on! Poď, haha! Kto je tento chlap? To je Ricky Montana. Je majiteľ tohto a iných klubov v Los Angeles. A odkedy je majiteľom tohto? Bol ním vždy. Je to jeho obľúbený podnik. Chodí sem veľa dôležitých ľudí. Pozor, pozerá sa na nás. Opatrne, kamoška. Ten chlapík nás vyzliekol pohľadom. Ešte niečo. Vraví sa, že je mafián. A že je to veľmi nebezpečný chlap. Mne sa to nezdá, ale asi je to tak. Kamila, Volala na teba. príď dopredu, prosím ťa. Pozrime sa. Ahoj, krásavica. Chcem, aby si mi ukázala všetko, čo v tebe je a čo vieš. Pripravím Adrianite ten skvelý šalát, čo jej tak veľmi chutil. Dobre. Chúďatko, musela dnes zažiť ohromný šok. Ani si nevieš predstaviť, čo som prežívala ja. Bolo to príšerné, dievča. A odkiaľ sa vzala tá Anna? Je to Danielová kamarátka? Nie, to vôbec nie. Nikdy predtým ju nevidel. No aspoň tak mi to pripadalo. Je pekná? To áno, je krásna a je v jej niečo veľmi milé, trochu hamblivá. Adrianite sa páčila. Daniel hovoril o nej veľmi pekne, dokonca sa mi zdalo, že je rozrušený. Presne také dievča, ako je ona, by Daniel potreboval po svojom boku. Pretože aj Adrianita potrebuje mamu. Adrianita nepotrebuje žiadnu mamu. Jej matka je v nebi a na tom sa nič nezmení. Daniel by si mal dávať veľký pozor na to, akú ženu si privedie domov, pretože tu sa aj tak väčšina žien pokúša iba uloviť bohatého muža. Nie, to dievča tak nevyzeralo ani náhodou. Naozaj bola veľmi milá. Tak len aby si vedela, Daniel sa opäť stretáva so Saritou. Aj dnes večer idú von. Sarita je jediná žena, ktorá sa k Danielovi hodí. Má ho naozaj rada, sú z rovnakej spoločenskej vrstvy, urobí ho šťastným. Ak to vravíš ty, tak to bude tak. V každom prípade poviem aj Danielovi, že bude lepšie, keď tu Anu už nikdy viac neuvidí. Prečo na teba dnes celý deň myslím? Asi preto, čo sa stalo Adri. Sľubujem, že už sa to nikdy viac nestane. Prosím. Senior Daniel Montiel? Áno, to som ja, kto volá? To som ja, Anna. Anna. Ten Daniel Montiel ani netuší, že ho čaká skvelá noc. Naozaj vyzerám dobre, René? Si prekrásna. Prestaň byť už taká neistá, veď nejdeš na prvé rande a nemáš 15. To nie, ale v hre je zvyšok môjho života. A všetko musí byť perfektné. Už si volal kapitánovi Velaskovi? Lietadlo je pripravené? Kapitánovi Velaskovi? Nebude dnes večer kapitán Quintero pilotovať vaše lietadlo? No, Quintero urobil veľkú chybu a dal výpoveď, René. Myslím, že on nebude letieť.
kapitán Quintero? Áno, to som ja. A vy ste kto? Robíme jeden prieskum. Týka sa utáraných ľudí. Môžu spôsobiť problémy. Ľutujem, priatelia. Ale na také hlúposti nemám čas. Som zaneprázdnený. S časom sa nemusíte trápiť. Vybavíme to veľmi rýchlo. Pomoc! Pomoc! Odkiaľ máte moje telefónne číslo, veď ste nechali moju vizitku na stole? Zapamätala som si vaše meno a firmu, v ktorej pracujete. Zavolala som na informácie a bolo to jednoduché. Áno, to vidím. Na rozdiel od vás by som vás žiaľ asi nevedel nájsť. Viem iba to, že sa voláte Anna. Anna Riverová. To je moje meno. Anna Riverová. To nezabudnem. A Anna, musím vám povedať, že Adri a ja sme o vás veľa hovorili. Ste pre ňu hrdinka. Je to krásne dievčatko. Veľmi sa mi páči. Aj vy jej. Verte mi. Ospravedlňujem sa vám, ak som vás urazil, že som vám ponúkol prácu starať sa o moju dcéru. Nie. Naopak, Daniel. Volám vám presne kvôli tomu. Bolo to od vás veľmi milé, že ste mi ponúkli starať sa o vašu dcéru. Bolo to od vás naozaj veľmi pozorné a pre mňa veľmi dôležité. A chcela som vám povedať, že ak ste nezmenili názor, tak tú prácu beriem. Niekto blokuje telefónnu linku v Danielovom dome. Podaj mi prosím ťa mobil, nepamätám si jeho číslo. Všetky veci máš v kufri a už na teba čaká aj šofér. Dobre. Chcem iba vedieť, či je už Daniel na ceste na letisko. Áno, isté, ponuka stále platí. Som veľmi rád, že ste ju prijali. Ani si neviete predstaviť, čo to pre mňa znamená. Som rada, že mi tak dôverujete. Ale prečo si myslíte, že som na to tá pravá? Prečo si myslím, že ste na tú prácu pravá? Radšej si o tom pohovorme osobne. Čo poviete? Osobne? Chcete, aby sme sa stretli? Áno, môžeme sa stretnúť ešte dnes. Dnes večer? Dobre, no, niečo vám navrhnem. Ak dovolíte, zavolám vám o chvíľu a potom sa dohodneme. Súhlasím. Budem čakať na váš telefonát. Tak, zatiaľ. Je možné, že už je na ceste. Signál asi rušia radary a preto sa mu nemôžem dovolať. Tak ja už idem. Zaželaj mi šťastie. Moment. No tak, máš tu nejakú škvrnku. No, to čerta, ešte to mi chýbalo. Nič to nebolo. Uži si večer. Som si istá, že dnešné rande nemôže nič pokaziť. Dobre, idem. Bože, to musí byť Daniel. Ahoj, krásavec. Našiel si zmeškaný hovor? Čože? Ale Daniel, čaká na nás prezidentské lietadlo. Bola som si istá, že prídeš. Toto mi nerob, Daniel. Daniel, toto mi nerob.